Minulého víkendu Kovačica bola dejiskom mnohých dianí. Dôvodom toho bola ústredná oslava Kovačického októbra, celomesačného podujatia, ktoré Kovaččania zaznamenávajú ako spomienku na 3. október, deň oslobodenia osady spod fašistickej nadvlády. V prvý víkendový deň v predpoludnejších hodinách z Kovačice bol priamy prenos vysielania Žikina Šarenica, v ktorom predstavili bohatstvo a národnú a kultúrnu rôznorodosť kovačickej obce. Na námestí Kovačice presne na poludnie otvorili tradičný októbrový salón, na ktorom sa svojimi umeleckými dielami predstavili všetci členovia galérie inzitného umenia. Výstavu si návštevníci mali príležitosť obzrieť v priestoroch obrazárne. Súbežne zahájili aj putovnú výstavu menom Karavána InCity, ktorá bola nainštalovaná na mieste takmer všetkých sobotnejších dianí, na plato v centre Kovačice. Tohto roku sa zúčastnili 28 členovia galérie inzitného umenia. Prevažne doniesli oleomaľby na plátne a oleomaľby na sklep. Sú tu vystavené 28 obrazov. Ako čo vidíte, je to dosť návštevníkov. Karavána InCity bude trvať v Kovačici do 12. októbra. A tedy cestuje do Belehradu, do kultúrneho centru Vlada Divľan, Palilula. Potom cestuje do oficierského domu do Niša a 27. októbra do chále Millennium do Vršca. Na tomto karaváne InCity bude mať 3 alebo 4 obrazy, ale to budú obrazy z fondu. A na októbri mám 2 moje nové obrazy. Návšteva bola lepšia ako v lani, ja by som tak povedal. S tým, že bolo v lani lepšie, skôr to, že nebol vetor, tak ako teraz. Tak nám padali obrazy. Mali sme aj zo zahraničia teraz návštevu, z viac republikov boli. Znamená, vlani sme toľko nemali. Návštevníci mali v ten deň príležitosť obdivovať aj výstavu inzitného umenia pod názvom Kreatívna ekonomika, ktorú usporiadala galéria Babka. Hojne navštívený bol aj etnojarmok, na ktorom bola pestrá ponuka všelijakých ručne vyhotovených predmetov a sladkých a slaných pochúťok. Na tohtoročný jarmok u vás sme si pripravili s našimi spoločnými priateľmi z Poľska, z Maďarska a z Čech výrobky, ktoré robia ergoterapeuti v domovoch sociálnych služieb. Z domova sociálnych služieb z Ústroňu, z Poľska, priniesli dievčatá, ktoré sú ergoterapeutky v tomto domove, prekrásne výrobky, ktoré robia chovanci, ktorí robia dôchodcovia, seniory. Z Českého Tešina obdobne. A z Maďarska máme veľmi dobrú spoluprácu, nie dom sociálnych služieb, ale je to škola pre mentálne postihnuté deti. Takisto priniesli výrobky ich deti. No, ja som sa dnes predstavila s týmito mojimi bábikami, ktoré robím už 45 rokov. A potom troška aj koláčike, že by tento jarmok bol sladší. Aj moje deti držia v čielke, tak s medom, tak. Nechýbala tradičná tortiáda v organizácii ženského spolku, ani spevy a tance, ako žiakov Kovačickej základnej školy, tak i ochotníkov Domu kultúry. V pokračovaní odznela slávnostná schôdza Rady miestneho spoločenstva. V prvom rade musíme zaznamenať to, že sa vidlivo Kovačica mienia zo dňa na deň. Totiž to, keď ideme od Pančeva, už vidíme ten impozantný vetropark, čo premenilo celý výhľad. Kovačici aj cestujúci, ktorí prechádzajú do Kovačice, majú inakšiu mienku už o Kovačici, keď to všetko vidia. Samé Kovačici sme svedkami, že sa nám ulice rozrité, totiž to robí sa gasifikácia, taktiež strategická, tak poviem, historická investícia. Svedkovia sme, že sme pred pár týma mesiacami otvorili továreň pre prečišťovania pitnej vody. Po veľa rokov problémov s našou vodou, konečne sme dostali zdravú, dobrú pitkú vodu. Musím povedať, že každodenne sa niečo aj v centre, svedkami sme, že pred rokom dvoma sme dostali nové námestie, ktoré sa, údržba toho námestia je na vysokej úrovni. Svedka sme, že dnes na tom námestí sme mali tú Žikinu Šarenicu, že sme tu mali hrbu hostí, a že to všetko tí hostia odnesú ako pekné dojmy z Kovačice. Istotne ľudia videli, že sa aj na komunálnej infraštruktúre robí údržba, tak v týchto dňach sme zakončili plátanie tých dierov na uliciach, na asfalte a každodenne sa niečo pracuje. Čo sa týka ostatných aktivití, aj ďalej Kovačica má cieľ, aby permanentno niečo sa organizovalo, aby sme permanentne priťahovali aj turistov
nie len z Belehradu, aj z okolných miest, ale aj zo sveta. A musím vám povedať, že nám to ide za rukou. Sobotnejší program oslav obsahoval aj tradičný októbrový turnaj v Kolkoch, na ktorom výsledky nie sú prvoradé. Jeho zámerom je družba medzi kolkármi a príležitosť na stretnutie so starými známymi. Na záver bola usporiadaná veselica so slovenskou ľudovou hudbou.